Lavi B. Oh, hey. Jingle Clown. Kluci! Vy ste boli vzadu, kluci! Hahaha, Juku. OK. To je najhoršie, že najlepšia taktika pre 3 versus 3 je cyklická, že sa striedajú všetci postupne na tých pozíciách, ako aj v bráne. Ah! Bude centrovať. Čo robíš, tretí? Čo robíš? Neviem. Nehovorím o tebe. Tak. Má dobrý ping. Ah! Ja tak... Klauník nepôjde do vzduchu. Bol pán Pennywise? Aký pán Pennywise? Poznáš Pennywise-a? Poznám IT. Wow! Peko si, jak si to spravil? Zeraj. Prečo robí tričky, aby to zastavil uprostred, chod dopredu? Ja. Tak lebo chceš byť vzadu v bráne? Vieš, to zase nie, ale prečo no ja? No tak si vyber. Buď si tam, tu a nebyť v bráne. Buď si tam, alebo tam. Tak ja môžem byť aj vzadu a nebyť v bráne. Čo? Prosím? To si robíte srandu. To si robíte... Wow! Aj šo? Pouz van. Tak bolo to, veď skoro to chytili. Idem dopredu? Ja idem zaistiť loptu, ale... Očividne zistujem, že fakt budem musieť dostávať tej bráne. Nie, však ja som tou bráne. Veď neznášaš bránkovisko! Ale... Nie v bráne, ja som to bránil mimo brány. Ej, klaune, čo to deláš? Nie si Joker. Vy si srandu. No, a teraz keby, že mám juice. Batmana ťa zabijem. Ale poviem ti presne, kde máš liek, aby sme... Ale poviem ti presne, kde máš liek, aby sme sa zase mohli zabíjať navzájom. Jaj. Tá láska medzi Batmanom a Jokerom, to je niečo extra. Ale oni sa nechcú zabiť, to je to. No poď. Ej, Batman to na ňom hrá. Dobre, Pekosi. Tu si máš šoko. Teraz prečo to robia? Choď. Použiaľ. Jo, ten clown má veľce rád tieto strely. A hlavne kvetinky. Ktoré striekajú vodu. Pozri, aké to bolo tesné! A on tam má sezóna 2, tournament winner. Tak očividne to hráva, trošku viac ako my. Vy mne o mnoho viac ako my. Jaaaaa! My to hráme len tak zo srandy a oni to možno hrajú na všetko. Hup! OK! Chod tam! Musím. Ale ja som si myslel, že to tam trápim a... Ešte, že tam bol teraz, to by bol iný break. Ja počkať, pán Rudika je pán Fantastic. Pán Rudy Jager. Ale not, ale chod do keľu s tým. On má naučený jeden trik, pozri. On má naučený jeden jediný trik, keď nejaká tomu dáva góly. Musíme sa naučiť aj my. To nejde o to sa naučiť, stačí, aby jeden z nás bol v bráne a trošku vyletel. Ja neviem tak dobre lietať. Ale ja nemôžem byť neustále v bráne. Ideme ťa platiť ako brankára.
je tvoja profesia. Ale mne, ja pokojne dostanem bráňa, ale ide o to, že občas sa naskytne tá situácia na break, že práve brankár má tú príležitosť, vieš? Ja teraz neobvinujem teba. Ale ticho. Ale dobre. Čo tu zase robíme? Dobre. Nemôžem. A ja by som mohol, ale sa mi nechce. Som príliš lenivý na to, aby som... Chcem prokrastinovať, nechcem hrať. Oh. To bolo tie... Ale zase ten clown robí to isté. Ja som to spejkoval. Teraz nefejkuj, teraz sa vráťte do brány. Ale ja som to... Tým, že som to spejkoval, oni to netrafili. Ty fejkátor. Mali by sme ťa reportnúť. Peko si, ale nemusíš každú fejkovať. Som teraz nefejko. Nie? Nie, ja som... Tu som to dal dopredu. Clown, ne? Žiadne tvoje tričky, chod si s tým niekam do cirkusu, ale nie tuto, na ihrisku, prosím ťa. Peko si. Ide dostok do cirkusu. A čo? Cirkus je dobré zamestnanie. No. A mne v pôlovi dvojke, čo? Slnečný cirkus je najlepší cirkus. Né. Hej, kabeláš vybojený. Mi to ukázal Rocket League. Hej. Ha? Bojí sa Rocket League, že by sme náhodou vyhrali? Tak už odpája. No, 400 ping, no. 100. To je tak divné. Už táto hra je tak divná s tými servermi. To, to nie je hra, no to tie servery. Keď som to hral kedysi. Som to hral kedysi. A to normálne išlo, že mi to ani nezvýšilo. Vieš, čo je problém? Teraz... My, boomerskí hráči, ktorí sme to poctivo kupovali. Mali to všetko zrušiť a iba na Epiku zaviesť a malo si to stiahnuť znovu. Ale ne, my boomeri tu hovoríme, že chceme vlastné servery, aby zostali. My sme vinní. Jasne. Ja som si to dvakrát kúpil a ešte som vinný za to, že som ich podporil. Áno. Alebo nemajú peniaze na servery. Tak preto sú tam tie mikrotransakcie. Ten clown je dobrý. Za čo mám zase taký veľký ping? Odpál to! Fú. To 88 je veľký ping? Čo? Ja? Ja mi to len si... kleslo. Aj. No poď peko si. Mal si tréning. Mal. To bol fyzický tréning. Buď rád, že nemusíš ísť naspäť do školy a robiť naozaj sné kolečka. Ježiš, tá kladka. Yes! Podívaj na to. Whoop. A som ti nice shot. Kde? Ja hej, to je asi pred tým story a všetko, že? Mhm. Ale ideš peko si, že ti to ide, trošku ťa treba uzemniť a ide ti to. Jasné. Peko si! Dobre. Príliš skoro som hovoril. Peko si. Ja viem, že rád o sebe hovoríš, že si najhorší hráč, ale... Toto už preháňaš. Ale čo je? Je to fakt nejde, ale... Tá hra. No tak keď si to hovoríš, ak ti to nepôjde. A pozri, máš v týme guru. Ori... Tak ale sa... Gridiron. Gridiron guru. Dobre, ale...
Ale lepšie než oni, než si hovoriť, že som najlepší a... Ale to si nemáš hovoriť. Hovor si proste, že si chceš dobre zahrať. Dobre, čak ja hrám dobre snáď. Teraz hovoríš, že si najhorší hráč. Som. Ale nie si. Ale prosím ťa, kde je ten type, ktorý dal 3 góly za zápas? Áno, hovorím o tebe. No, kedy sa to stalo? No, už ako zabudol, no kedy sa to stalo? Sa to stalo, Charlie? No, stalo sa to, zabudol si? Nie. Len sa pýtam, keď sa to stalo. Prvé zápasy si zabudol? No a teraz táto strela, to čo bolo? Ups. To mohol byť gól. To mohol byť. Hop. OK, bude centrovať. Nevyšiel mu center. Peko sa by to skoro vyšlo, čo je stále lepšie ako nevýsť. No. Mne sa dalo tá bugla. No, peko si! O, pekná strela. Ale prečo do mňa musel akurát nabúrať, keď som to tam mohol dať? To, teraz oranžový? Áno. Ale veď on bráni, čo čaká, že urobí? Že ti tam otvorí cestu a povie, vítajte pane Pekosi v našej bráne, dajte si gól. Vítajte v edenskej bráne. Červený koberec rozprostrieme, prišiel pán Pekos. Pán Pekos prišiel, uhnite superi, dovolte mu dať gól. 5 hviezdičkový klient dorazil, to je ono. Bože. Zaplatil si balíček luxus si zaplatil, tak mu dajte, nechajte mu ten gól. Zaplatil si hru, to je hlavné. Zaplatil si balíček luxus. 5 hviezdičkové ubytovanie pre najlepších ľudí. Dokonca trikrát som to zakúpil. No. Zakúpenia. Tak to by si mal mať fakt červený koberec pred sebou. Wow. Charlie? Čo? Čo, už rozvinuli ten koberec? No, pro. Mi tento Stefan tu neobraňuje. Aha. Ups. Je ty pán z denníkov? Aký pán zedník? Z denníkov. Videl si ten seriál? Nie. Dobre. Ja chcem vidieť Pekosa, ktorý nečaká na červený koberec. Nečaká na červený koberec. A na čo čakáš? A to než mi tá hra pôjde, konečne. Ooo, tak pán Pekos čaká, kým mu tá hra pôjde. No, to je pekná strela. No vidíš. Pekne. A nepotreboval červený koberec, aby mu všetci uhli. Vidíš, ako si im spôsobil, že idú preč? Pozri, už je iba jeden. No, to je ono. Up, a ešte jeden centrík. No, a nikto tam nie je. Mám juice. No, vidíš, Pekosi, ako ti to ide. Ide. Keď zabudneš na červený koberec a hoten. Hotel, kempinský a všetko, tak to ide. Vážne. Čo? Nič. Ty musíš byť ako Tom Cruiseátor v poslednom samurajovi. Vyčisti si mysel. Nerehoď sa ako trubiroch. No pozri, vyhral si loptu na stredovej čiare. Aj dokonca s tým pingom. Mám len pocit, že hráme dvaja. Už to nie je pocit. Hráme dvaja. Whoop. Mám pocit, že niekto mal horší ping než my dvaja dokopy. Už hráme traja. Ten typek má horší ping než dokonca my. Taký má potom med, pane bože. Chcem sa posmievať len. Pravím. Tak sa neposmievaj.
Čo keď je z Afriky? Tak by šiel na africké servery. No, ale on chce hrať s Európanmi. Ježiš! Nepoviem to. Tak nehovor. Byť rasist. Nedá, ja mám slzy v očiach. Čo? Neviem. Rehocem sa vo vnúzi nad tým, čo vyprávame. Aj, že plačeš. Aj plačem už. Čo? Lebo ty si vyčistí mysel hlavne. Už aj kvôli tomu to by som si tu mysel čistiť nemal. Jaj. Pekný center, peko si. Na budúce prosím ťa na druhej strane. Dobre, tu mysel si nemám čistiť, chápem. Čisti si ju! Ale nie teraz! Tak zase nehra. Že to bol jeho problém, on bol v bráne. Je môj. Ale ty si zacentroval! To by neobstálo. Aj, pekná. Azu. Ale počkaj, keď urobíš niečo pekné, tak ti to vždy pochválim, tak ticho. Prečo ja? Aj. Prečo to muselo ísť odo mňa? No, lebo si skočil. Prečo? Prečo? Pekosi, ty nemáš čistú mysel, že? Nie. Už len kvôli týmto veciam by som nemal. Ať. Pekná strela. A náby. Zase ide späť. Hop. Ta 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 ta. O, sú tu všetci traja, ak to dostaneme dopredu, ide to? No už nie. Hop. No tak. Moja chyba. To bola tvoja? Asi. Toto nebola tvoja. To bola. Nie, pozri, niekto robil väčšiu chybu. A nepovie ani sorry henten previd. Ja som povedal. Nie ty. Ja viem, ale ja som už povedal. Ani pre istotu nehrá už. No to je úžasné riešenie. Čak aspoň hraj, more. Poďme, kosy! Jedna dobrá strela! Nemám juice, bože. Aha, to už je jaskinný muž. Ale... Ja som tu... Ups. Som si to vyblokoval. Bože. Aký to len pli ako ja by tu hru hrať nemali. Vidíš? A ty čo teraz tam ideš? Prečo máš inštinkt, psíčka za loptou? Ja? Neviem. Pekne. No. Naby. Uň! Prečo sa tam musel postaviť? Ja už na to nemám síl. Ale! Nedarí. To je aj tými internetmi. Není internetmi, on sa mi poslal do testy, mohol sa to tam páliť. A kto teraz? Tak teammate. Jasné, že boomer. Zoomer, zoomer. No vidíš, že je tournament winner. Ale bohrá s nimi, čo ja viem.
Ale veď dal gól, prečo vyhral s nimi? Ale veď teraz ma nabúral dvakrát. Tak sa vyhýbaj! Ja keď idem na loptu. Vidíš, že tam idem. No tak nevidí to, no. Bol predo mňou hneď. Vop. Dobre, kľud. Kľud. To sa fakt nedarí. Vyčisti tú myseľ! Charlie už vyčistil. No problém, jasné. To písali asi hentomu dopredu. Ale ako sa rýchlo môže otočiť zápas? A niekto ho opúšťa inokedy, keď je to iba 1-0.